Ahoj. Zahraj tam niečo. Zahrám vám niečo, ak chcete. Z každého pesničku. A zahrám vám moju vlastnú pesničku. Jednu. A môžem vám ju zahrať, ak chcete. Môžeš kľudne na Instagrame. Fakt? No a táto nová pesnička sa volá, že Inside Your Arms. A napísal som ju po rozchode, takže poďme na to. A ja som po rozchode, takže pohode, chybujem. Why all these days turn us apart? We need to talk, but I don't know how to start. I don't know how to start. 'Cause baby, won't you drown me inside your arms? Won't you drown me inside your arms again? Krásne. Ja ti hovorím, že ja ti proste na to nemám čo povedať. Ďakujem. Úplne mi to tak uška štekli, vieš, ako myslím proste v tom dobrom. Super, teším sa. Dobre teda. Ja ďakujem, že ste si ma vypočuli. Ja utekam ďalej. Za malým. A dobre, užívajte ešte večer. Čaute, majte sa. Ahoj.